Hnutie Sme rodina sa na vláde postavilo proti zdravotníckej reforme. Váš predseda hovorí, že chodil po Slovensku a upozorňuje na možné problémy, ktoré môžu vzniknúť v regiónoch. Nie je to teda zatiaľ prehnaná zbytočná obava až populizmus? Nie, poviem vám, pozrite sa. Ja som včera bol v Prešove a debatoval som s predstaviteľmi Prešovského samosprávneho kraja o situácii nemocníc v ich kraji. Tak tam máme nemocnicu v Snine, ktorá je mestská. Nemocnicu v Svidniku, ktorá je súkromná. Nemocnicu v Starej Ľubovni, ktorá je vúckárska. Všetky tri sú v pluse. To znamená, nevykazujú stratu. Tak ja potrebujem nejaký argument, prečo rýpeme do nemocníc, ktoré sú v zisku a ktoré poskytujú zdravotnú starostlivosť a v zásade aj ľudia v tých regiónoch sú spokojní. A máme x štátnych nemocníc, ktoré jednoducho fungujú zle. Tak sa zamerajme na to, na čo potrebujeme hovoriť o tom, že ktoré nemocnice ideme rušiť, keď nemáme vyriešené ten hlavný problém. Viete, ktoré nemocnice, keďže mám na starosti v rezorte a ja som predsedom dozornej rady sociálnej poisťovne, viete, ktoré nemocnice visia peniaze a neplatia odvody? To sú štátne nemocnice. Nie všetky. A to, čo mne na tom najviac, ani nie, že vadí, ale záleží mi na tom, aby sme si povedali, že prečo tie dlhy vznikajú, prečo tá zdravotná starostlivosť nie je dobrá. A verte mi, že ľudia v každom regióne Slovenska sú ochotní debatovať o tom, im záleží na tom, aby tá zdravotná starostlivosť bola lepšia. Keď im niekto vysvetlí, že napríklad v regióne Spiša budú spolupracovať Levočská a Spišsko-Novoveská nemocnica a takto si podelia kompetencie, ľudia sú ochotní sa o tom normálne baviť. Ale vadí im, pokiaľ majú pocit, že sa rozhoduje od stola bez znalosti problematikou. Preto pán predseda Kolár postupne obchádza každú takúto regionálnu nemocnicu na Slovensku a ešte raz, my podporujeme, aby sa so zdravotníctvom konečne po 20 rokoch niečo urobilo, ale nemôže tam byť pozabučky zakomponované rušenie nemocnic bez toho, aby sa s tými ľuďmi, ktorých sa to týka, vôbec hovorilo.